Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi informovať vás o dvoch zákonoch, ktoré predkladáme zajtra na medzirezortné pripomienkové konanie. Ide o novelu zákona o bankách a novelu zákona o stavebnom sporení. V týchto novelách zákonov navrhujeme viaceré zmeny, ktoré budú v prospech klientov, v prospech ľudí, ktoré by mali viesť k zníženiu poplatkov v bankách aj k zníženiu úrokov. Najmä tým, že zvýšia mieru konkurencie a mieru informovanosti klientov a mieru konkurencie medzi jednotlivými bankami. Tieto novely zákonov vychádzajú z analýzy, alebo z takého koncepčného materiálu, ktorý sme predkladali vo februári, ja som vás o ňom informoval. Volá sa návrhy na zmeny v systéme financovania podpory bývania v Slovenskej republike. Ten materiál prišiel k záveru, že úvery, najmä úvery na bývanie, teda hypotekárne úvery, ale aj systém stavebného sporenia, nie sú, že tieto systémy podpory nie sú dostatočne efektívne. O čom svedčí aj to, že hypotekárne úvery sú jedny, respektíve ceny hypoték sú jedny z najvyšších, úroky sú jedny z najvyšších v Európskej únii a zároveň aj stavebné sporenie, tie príspevky štátne nie sú dostatočne efektívne. Už vtedy na základe tých prvých analýz sme urobili prvé zmeny v zákonoch, ja ich najskôr pripomeniem, ak dovolíte. Novelou zákona o bankách, ktorá bola schválená na jeseň minulého roka, začiatkom tohto roka, myslím, že to bolo, sme cez poslanecký pozmeňovací návrh, ale v spolupráci s ministerstvom financií, tí poslanci to dávali, presadili od 1.4.2011 nasledovné zmeny. Poprvé, povinnosť banky oznámiť 2 mesiace pred refixáciou úrokovej sadzby novú výšku úrokov, teda keď banka mení výšku úrokov klientovi, aby mu to musela 2 mesiace predtým, ako to urobí, oznámiť, aby on mohol počas tých 2 mesiacov prípadne využiť, oboznámiť sa s inými ponukami iných bank a využiť to. Na to sme aj urobili ďalšiu zmenu, a to je zmena účelu poskytovania hypoték aj na prefinancovanie staršej hypotéky. Išlo o to, aby si klient mohol zobrať hypotéku v inej banke, ktorú splatí hypotéku v banke, ktorá je drahá alebo ktorá mu chce zdražiť jeho úrok. A ďalej sme zrušili požadovanie poplatku za vypovedanie hypotéky pri refixácii platby. Všetky tieto zmeny mali teda za účel zvýšiť mieru informovanosti a zvýšiť mieru konkurencie. Ich slabinou bolo týchto zmien, ale že sa týkali len hypoték poskytnutých po 1. apríli 2011, čiže de facto len nových hypoték. Teraz prichádzame s ďalšími zmenami v zákone o bankách a v zákone o stavebnom sporení, ktorými rozširujeme tieto nástroje tak, aby sme ešte viac zvýšili mieru informovanosti klientov a mieru konkurencie medzi bankami. Predpokladáme, že to povedie k nižším úrokovým sadzbám, ale aj k úsporám peňazí v štátnom rozpočte. Budem to ďalej konkretizovať. Takže, zmeny by sa mali týkať, tie, o ktorých vám teraz poviem, aj úverov poskytnutých v minulosti, ak dôjde k refixácii po účinnosti novely zákona. Účinnosť tej novely, ktorú predkladáme teraz, by mala byť od 1.1. budúceho roka. Ale dôležité je, že sa to bude týkať aj tých hypoték, ktoré boli poskytnuté v minulosti, kedykoľvek v minulosti, ak k refixácii dôjde po 1.1.2012. Tieto zmeny by sa mali týkať nielen hypotekárnych úverov, ale aj iných úverov ručených nehnuteľnosťou, určených na obstaranie alebo rekonštrukciu bývania, teda rozširujeme to z hypoték, pretože dnes už veľká časť za obstaranie nehnuteľnosti alebo rekonštrukcie nehnuteľnosti je krytých aj inými úvermi, nielen hypotékami. Ďalej bude platiť, že banka bude musieť oznamovať sadzbu pri poskytnutí úveru, ale aj pri refixácii sadzby v presne stanovenej štruktúre. A tá sadzba bude pozostávať z dvoch položiek. Prvou bude základná sadzba, benchmark, tú základnú sadzbu vysvetlím, bude oznamovať Národná banka Slovenska. A tou druhou zložkou úroku bude marža klienta, takzvaná. A tá marža klienta bude vyjadrovať maržu banky a rizikovú príražku klienta. Čiže bude základná sadzba stanovená Národnou bankou Slovenska a marža klienta, ktorá sa bude skladať z marže banky, teda nákladov a zisku banky, plus rizikovej príražky klienta.
Tú základnú sadzbu bude zverejňovať Národná banka Slovenska. V prípade, v zásade pôjde o trhové sadzby, ktoré sú zistené na medzibankovom trhu. Pri fixácii do jedného roka to bude Euribor, nad jeden rok to bude IRS, Interest Rate Swap. Ďalej, bude platiť stále, že pri refixácii sa musí sadzba oznámiť minimálne 2 mesiace dopredu. Klient bude teda jasne vidieť, keď sa mu mení sadzba, prečo sa mu mení. Či sa mu mení preto, že sa mení základná sadzba, že teda zdražili alebo zlacnili peniaze na trhu, alebo či mu banka účtuje vyššiu maržu, či zvýšila napríklad jeho rizikovosť, alebo zvyšuje svoje náklady a svoj zisk. Tieto zmeny sa teda budú týkať, ako som povedal, aj úverov poskytnutých v minulosti, nielen tých nových úverov. A dôležité je, že teda umožňujeme touto novelou, a aby aj pri starých hypotékach, starými nazývame tie, ktoré boli prijaté pred 1.7.2003, pri ich refixácii v budúcnosti, aby bol možný prechod do inej banky bez poplatku. Pri týchto tzv. Starých hypotékach je totiž problém v tom, že tá miera štátneho príspevku je veľmi, veľmi vysoká, pretože bola nastavená fixne. Podmienkou toho prechodu u týchto starých hypoték bude, že sa nesmie zvýšiť úroková, že sa musí znížiť úroková sadzba a nesmie sa predĺžiť lehota splatnosti hypotéky. Predpokladáme teda, že efektom tohto bude oveľa lepšia a vyššia miera informovanosti ľudí, oveľa vyššia miera konkurencie medzi bankami a teda pokles úrokových sadzieb. Toto bol zákon o bankách, zmeny v hypotekárnych úveroch a úveroch na bývanie. Druhým zákonom je novela zákona o stavebných sporiteľniach. Tam tiež materiál, ktorý som už menoval, táto analýza, ktorú sme robili vo februári, ukázala, že zásadným problémom v stavebnom sporení je nízka efektívnosť tej štátnej podpory, kde sa vynakladá zhruba 40 miliónov eur ročne a zároveň aj veľmi vysoké poplatky v stavebnom sporení napriek takejto výraznej štátnej podpore. Problém teda bol v tom, že podstatnú časť týchto peňazí, toho štátneho príspevku, zhltli poplatky stavebných sporiteľní, pričom nám narastá podiel poskytovaných medziúverov oproti klasickým stavebným sporeniam, stavebným úverom. Medziúvery sú klasické štandardné komerčné úvery, ktoré poskytuje stavebná sporiteľne. Takže navrhované zmeny sú nasledovné. Nechceme a nebudeme zavádzať nejakú priamu reguláciu poplatkov, ale podmienime poskytnutie štátnej prémie maximálnou výškou poplatkov. Táto maximálna výška poplatkov by mala byť nižšia ako je dnes a mala by byť vo vykonávacej vyhláške, nie priamo v zákone. Za vedenie účtu stavebného sporenia navrhujeme maximálne 1 euro mesačne, teda 12 eur ročne. Dnes bol tento limit, to dnes je, stále je 18 eur ročne. Ďalej, za vedenie účtu stavebného úveru navrhujeme limit maximálne 1 euro mesačne. Za uzavretie zmluvy maximálne 0,9% z cieľovej sumy, doteraz to bolo 1%. A navrhujeme zrušenie poplatku za spracovanie úveru. Doteraz bol tento poplatok 80 eur. Ďalšou zmenou je, že chceme, aby sa štátna prémia poskytovala exaktne v tom roku uzavretia zmluvy podľa toho času, kedy bola zmluva uzavretá. Pretože dodnes je to tak, že ak sa uzavrie zmluva aj 31.12., tak klient aj sporiteľňa stavebná dostanú vlastne štátnu prémiu za celý rok. Teraz to chceme robiť exaktne, ak sa podpíše na konci novembra alebo začiatkom decembra, tak to bude adekvátna mesačná časť. A ďalej navrhujeme takú zmenu, aby stavebná prémia sa už neposkytovala v roku, kedy je sporiteľovi poskytnutý komerčný medziúver a ani v nasledujúcich rokoch až do splatenia medziúveru. To je práve dané tým, že medziúver je klasický komerčný úver a podpora v tomto prípade aj deformuje trhové prostredie, pretože nevidíme žiaden dôvod, aby sa takéto komerčné úvery, medziúvery podporovali. Predpokladáme, že len z tohto by mohla byť úspora 8 miliónov eur od roku 2013. Efektom teda týchto opatrení, ktoré prijímame, je, že by ľudia mali platiť nižšie úroky a že by zároveň aj štát mal ušetriť.
Očakávame napríklad, že len pri stavebnom sporení poplatky klesnú z dnešnej úrovne 42 miliónov eur, to je celkový objem poplatkov, na 32 miliónov eur a teda klienti ušetria 10 miliónov eur ročne. A predpokladáme tiež, že pri poskytovaní štátnej prémie pre rozpočet, štátny rozpočet ušetríme 13 miliónov eur ročne a zároveň tento systém bude aj spravodlivejší a efektívnejší. Takže toto sú opatrenia, ktoré si myslíme, že budú užitočné a budú efektívne na rozdiel od opatrení, ktoré pripravovala minulá vláda, ako bol napríklad základný balíček, ktorý si objednalo 5 ľudí a ktorý mal skôr marketingový ako reálny účinok a na ktorý sa vynaložilo pomerne veľa peňazí. Nechceme teda vstupovať do regulácie nesystémovo nejakými administratívnymi opatreniami. Veríme, že zvýšenie miery informovanosti a zvýšenie miery konkurencie sú tie najlepšie nástroje, ako znížiť ceny úverov, najmä tých spojených s bývaním pre ľudí a zároveň ako ušetriť verejné zdroje.